točil film. Volám chalanom. Volá Suchy a Luky? Jawohl? Ja. Ja, gut. Auf Wiederhören. Pani, ideme do kina? Chalanínak, ktoré je Cuky a ktoré je Luky? No veď toto ja neviem. Mne je to jedno. Miloš! Matej, všetko prasklo. Polícia Slovenskej republiky zaznamenala úbytok slovenského vzduchu. Suky a Luky ho predávali ako rakúsky. Oni ho kradli. Ako to zistili? No čo, srdiečko? Čo si nám to vyparátila? Takže ty nič nevieš? Nemáš šajnu, kam ten vzduch zmizol? Na nič podobné si nepamätáš? Netvar sa ako neviniatko. Kde je ten vzduch? Už som aj ja nahnevaný. Chceš vidieť, ako skončíš, keď nám nepovieš to, čo chceme počuť? Tak sa niečo pozri, hej, teraz niečo ukážeme. Pozeraj. Vidíš to? Rybácie solárium, Citrónik si na teba dáme, Zlatko, citrónik! Si myslíš, že toto je dobrý a zlý policajt? Nie, my sme obidvaja z dediny! Chceš vidieť, ako dopadli tvoji kamaráti? Vieš, toto je, sa ťa pýtam, to je tvoj brat. Pozri. Teraz spoznáš peklo a ťa utopím! Stačilo? Povedz mu to, on je v tomto psychopat. Rybička všetko vyzradila. Týrali ju nerybasým spôsobom. Musíme končiť. Došiel je právnik. Nevadí, veď vtáčik už aj tak všetko zaspieval. Dámy a páni, naše kamarátky potrebujú pomoc. Preto zahajujem akciu s názvom Rakúske dôchodky pre Suky a Luky. Pripravení? Výborné. Máme rakúske banány? Banán. Rudo, ty si neskutočný. Rakúske peniaze? Banán. Rudo. Prečo v hotovosti? Sú staré, nevedia si vybaviť účet. Tak, rakúske pasy si zohnal? Banán. Bože, Rudo, ne pasy z rakúskeho auta, rakúske pasy. Nevadí, vystačíme si aj bez toho. Potrebujeme nejaké nenápadné auto. Máš niečo? Dá. Výborné. Pani, ideme na to. Všetko v poriadku tam vzadu? Asi zaspali. Fízli. Nehaj to na mňa, ja to vypavím. Dobrý deň, páni. Čo prenášame v nákladnom priestore? Níž, len kde sliepchy? No, my vieme, tak sa na to poďme teda pozrieť, dobre? To sú domáce? No, pán vodič, ešte by som vás poprosil vaše vodičské oprávnenie teda. Ale ja žiadne nemám. Ja som ešte nemal 18. Áno, dobre, tak skutok sa teda nestal. Ahoj, Suky! Ahoj, Luky! Máte
Welcome, Oogie Oogie. Vidíte? Byť mladý sa opla. Guten Tag! Každý týždeň zo Slovenska utečú dve staré sliepky. Cuky a Luky nahradíme my. Tak. Pani, daršeky od Cuky a Luky. No ale to si nemôžeme nechať. To je dôkaz, že sme spolupracovali. Tak to rozdajme ľuďom na internete. No. Aha. Matej, tie darčeky rozdávame na tosaopla.sk?